Takže ľudia, teraz vám ukážem, ako si žijem ja svoj cigánsky sen. Ste všetci vedeli, na čo som si zarobil všetko sám. Pretože treba robiť. A tu vidíte, že aj 20-ročný chalán si môže kúpiť Drop the Jacket. Teraz vám to ukážem. Vlastnou robotou. Zarobil, tu som si kúpil, som si urobil radosť. iPad biely. Sice je to iba 16 gigový, ale nemám toľko peňazí. To je Zaxforio, jedna z najkvalitnejších vecí na iPad. Takisto vlastne. To som si myšku, pretože hrám LOLku a som zapredaný a som rád, že som zapredaný. A ešte som si kúpil pero, aby som sa mohol špárať v nose. Na iPad. Takže vám ukazujem, že aj normálny človek s ťažkou robotou môže si zarobiť peniaze, ale musí byť zapredaný. Musí byť zapredaný a musí mať Louis Vuitton ponožky. Inakšie je to všetko poved. Že ľudia, prajte vy. Ja vám spravím stránku, dizajn, poster, hoci čo len chcete, dajte mi nové. A ja si kúpim potom ďalšie auto. Ďakujem.